chlapci do 11 rokov. 10. miesto Samuel Polak. Ďakujem, Samuel. Pekný výkon. 9. miesto Adam Divulit. 8. miesto Oliver Graus. Nie je tu. Odišiel? Áno. Aj Tomáš Murín. Aj Tomáš Murín odišiel? Takže 6. miesto Matúš Devera. Pardon. Myslím, že tí tam neprišli. Takže 6. miesto. Na piatom mieste skončil Samuel Červeň. Samuel, trošku bolo toho viac. Na štvrtom mieste skončil Matej Bulej. A traje postupujúci, na treťom mieste Marian Jurky. Na druhom mieste Adam Šustek. Sem. A víťazom kategórie chlapcov do 8 rokov Lukáš Zumri. Do 11 rokov? Sa mi zdali nejaký veľký. Gratulujem. Ešte vám dám pohár, chalani.